je super stráviť čas s kamošmi a pritom nevinúť ani fuka. Nemám pravdu, milí priatelia? Pýtate sa, že ako je toto vôbec možné? Je to veľmi jednoduché. Stačí, keď zoberete seba a zoberete pár svojich kamošov. Poďte, poďte! Zoberete ich do Inexu, do nášho krásneho ofisu, ktorý tu máme a vyplníte prihlášku za člena základného kolektívu a zaplatíte členské, ktoré nie je až také vysoké. Takto vlastne založíte vlastný základný kolektív, ktorému môžete dať svoje vlastné meno. Napríklad už na Inexe fungujú základné kolektívy s názvom Divokí bobríci, Vákuum, ČT jednotka a teraz čakáme na ten váš vlastný názov. Keď už ste si raz takýto základný kolektív založili, no čo vám ostáva, jedine stretnúť sa a zabaviť sa. Stretnúť sa môžete na rôznych kultúrnych akciách alebo rôznych vzdelávacích a Inex vlastne preplatí vaše finančné požiadavky v rámci tejto akcie. Takže každý člen základného kolektívu dostane na hlavu určitú sumu peňazí. Napríklad tento rok to bolo 600 korún. Bolo to dostatok, že? Áno. Aha. Ešte stále máme čo robiť, aby sme do konca roka vydali všetky peňažky. Keď sa už takto raz rozhodnete stretnúť, tak je super túto akciu zahlásiť na www.mladež.sk, kde vlastne napíšete, kedy sa stretávate, čo idete robiť a podobne. A potom následne musíte sa podpísať aj do prezenčky na danom podujatí. Máte prezenčky, chalani? Ukážete nám ich? Vy sa podpíšete takto do prezenčky, boky, aj lookable. Veľmi jednoduché a potom spoločne napíšete správu z podujatia, ktorá je veľmi jednoduchá, na 1 A4 nemáte tam vôbec žiadny problém. Takže vlastne toto je všetko, čo som ja chcela povedať o základných kolektívoch, som vám chcela priblížiť, že je to vlastne veľmi jednoduché a keď naozaj budete mať chuť založiť si svoj vlastný základný kolektív na Inexe, stačí, keď teda prídete po tomto workshope a my vám dáme taký handout, kde je všetko detailne vysvetlené s rôznymi poznámkami, čo teda potrebujete preto a je to naozaj veľmi jednoduché. Díky chlapci za pomoc, ja idem sa stretnúť s mojim základným kolektívom a vám, dámy a páni, prajem pekný zvyšok dňa a dúfam, že niekedy urobíme spoločnú akciu základných kolektívov. Majte sa!